Takže si vypočujeme najnovšie názory Milana Kňažka a ja sa s nimi stotožňujem. Momentálne je taká polarizovaná, každý tábor si hlása to svoje. Vieme to ešte podľa vás nejakým spôsobom umierniť, alebo už sa to nedá? Umierniť, no už sme, myslím, na túto tému, kedy si v minulosti hovorili, respektíve už som sa vyjadril, predovšetkým inštitúcie, ktoré by mali byť konštantné a veľmi dôveryhodné, strácajú na dôveryhodnosti, najmä vplyvom týchto dezinformačných tlakov a kampaní, ktoré majú politické pozadie. Takže, viete, fakty by mali byť vždy len jedny, pre jednu aj pre druhú stranu. A robíme veľkú chybu, že niektoré názory vyhlasujeme za skutočnosti. A zase naopak niektoré skutočnosti za názory. A je v tom ešte väčší neporiadok, ako by bol aj bez tohto. Čiže to je jedna rovina. Druhá rovina je pokrytectvo nesmierne, ktoré stále máme hlboko zakorenené ešte z dôb budovania socializmu. A treba povedať, že toto pokrytectvo obsahuje aj, bohužiaľ, nechcem sa dotknúť žiadnej náboženskej spoločnosti, ale 10 prikázaní, nebudem ich tu všetky menovať, ale jedno z dominantných určite, nepokradneš a je tam nezosmilníš. Áno. A ja poznám veľmi veľa veriacich, ktorí tvrdia o sebe, že sú veriaci, ale viem naprosto pozitívne, že kradnú alebo kradli, respektíve, že vôbec to prikázanie nezosmilníš, neberú vážne, skôr naopak. Ale oni to nevidia. Oni to považujú za správne, potom idú do kostola a vyspovedajú sa. Tak to je to pokrytectvo. Ja si myslím, že keď raz... Ja som síce luterán, to je jedno, keď som chodil na náboženstvo a keď som bol dieťa ešte pred konfirmáciou, tak vtedy na Malý Zlievca jeden skvelý farár tam bol a to hovoril, že kresťan musí podľa Krista, podľa viery žiť. Nie vieru hlásať. Nie o viere hovoriť. No a kto nežije podľa istých morálnych kritérií a napriek tomu ich hlása, vytvára veľké napätie v spoločnosti. Najmä, ak je to na strane moci. Pretože každý sa pozerá na moc. Nie náhodou sú vtipy o policajtoch, o vláde. Skrátka, ten, kto má moc, ten by mal byť čestný, ten by nemal byť pokrytec, ten by mal byť spoľahlivý, ten by mal byť dôveryhodný a tak by som mohol pokračovať. No a kým sa toto nestane, tak tieto dva tábory budú existovať. A naopak tá priepasť, alebo tá rieka, ktorá tečie medzi nimi, je stále hlbšia a prúčia. Možno na nejaké ospravedlnenie by mohlo slúžiť to, že nie je to len na Slovensku. Že tento syndrom prasknutých krajín je aj tam, kde už tú demokraciu budujú dlho a kde nemali tento socialistický alebo komunistický experiment. Aj Francúzsko, Nemecko je to skrátka rozdelené, ale predsa len musím povedať, že na Slovensku je tá rieka širšia a hĺbšia. Keď sa rozprávame napríklad o tej viere a o tom, že momentálne na Slovensku sú prezentované